ku nám bež. Tak poď, poviem ti, čo dnes zažiješ. Električka čaká, nastup tiež. K nám pridať sa smieš. Tu môžeš všetko, čo budeš chcieť. Zistíš, aký krásny je svet. Poď sa preletieť. Sme tu včas. Otvára sa zoo len pre nás. Tu miesto svoje máš vždy. Je tu Ziggy. Skvelý deň čaká nás. RTVS uvádza animovaný seriál Ziggy a zoovláčik. Strašidelný film. To bolo fakt super! Tak čo? Ako sa vám páčil film? Bolo to hrozne strašidelné. Prosím, film ma nemôže vystrašiť. A ty, Ziggy? Čo na film hovoríš ty? Podľa mňa bol skvelý. Nakrúcať film musí byť zábava. Tak počkať. Čo? Ty ma nakrúcaš však? Áno. Takže, prečo filmy pozerať, keď ich môžeme nakrúcať? No jasné, ale ako to chceš spraviť, Ziggy? Na Florin mobil. Jasné, áno, áno. Vždy som chcela byť režisérkou. Mne to pred kamerou veľmi nejde. Mne áno. Musím povedať, že objektívy ma milujú. Ale musíme skončiť do večierky. Áno, prosím. Buďte bez obáv, pani Emily. Tento film dokončíme dávno pred večierkou. Fajn. Na film potrebujete nejaký príbeh, takže poďme na to. Musí byť vzrušujúci, vtipný, napínavý, smutný. A strašidelný. Poznám úžasný príbeh. Stalo sa to, keď som si kúpila novú kabelku. To je fakt strašidelné. Hej, banda, a čo tento? Takže je o rodine, čo išla ku starky. Zatiaľ je to riadna nuda. A keď tam prídu, začne ich naháňať jeden obrovský netvor. Výborne, to bude náš film. Začníme hneď teraz. S dovolením, napadlo mi, či by som mohol hrať úlohu toho netvora. Prosím vás, to nebolo ani trochu strašidelné. Isté, že bolo. Budem ten najdesivejší netvor v dejinách filmu. Ide o techniku, len sa musím vcítiť do postavy. Fajn. A čo chcete hrať vy ostatní? Ja budem starý otec. A ja mama. Áno. A ja budem... čo ja viem? Svetlá. Kamera. Strašidelný film. Prvý záber, klapka. Akcia. Príbeh sa odohral za dávnych čias. Rodina sa vydala lesom za starým otcom. Deň ako stvorený na výlet a návštevu starého otca. Áno, je naozaj krásne, mami. Áno. Hor sa vpred, kráska moja. Žena a rodina. Mami, mám otázku. Áno, moje drahé dieťa. Kedy to začne byť strašidelné? Stop! Shackleton! To strašidelné ešte len príde. Dobre, pripravíme si ďalšiu scénu. Bude to ideálny starkého dom. To áno, moja železničná stanica sa preslávi vo filme. Daj si záležať, nech ju dobre zaberieš. Budem potrebovať lepší uhol. Aha, dostal som nápad. Strašidelný film, druhý záber, klapka. A akcia! No v hlbokom lese starkého prišiel niekto navštíviť. Áno. K
Kto je to? Vytrešti oči a tras sa. Počuješ? Bože môj! Dovolíš? Tak čo? Bol som vydesený. To malo byť desivé. Desivejšie veci som videl v obedári pani Emily. Ale ja desivejší byť neviem. Ach jaj. Možno sa na to naozaj nehodím. On bol náš strašidelný netvor. Čo si počneme? No tak ho zavoláme naspäť. Poď, Flora. Byť strašidelný? Či nebyť strašidelný? To je... Lionel! Musíš sa vrátiť. Potrebujeme ťa. No na čo vám bude netvor, ktorý nie je strašidelný? Nedokážem to. Dokážeš. Pomôžeme ti. Sleduj. Si príšera, hrozne strašidelná. Naozaj? Jasné, si taký desivý, že veľký zlý vlk pri tebe vyzerá ako červená čiabučka. Naozaj? Urob. Wow. Wow. Čo si? Desivý netvor? Alebo mačiatko? Wow. Wow. Hlasnejšie! Už je pripravený? Strašidelný film, záber 3. Klapka. A akcia! Starkého rodina dorazila cez les k Starkého domu. Obávam sa, že váš starý otec tu už nebýva. Teraz tu bývam ja. Bože môj! Stop! Ste všetci v poriadku? No tak čo? Bolo to desivé. Možno až trochu príliš. Neviete, kam sa podiel Shackleton? Keď budeme prichádzať o hercov do večierky, určite neskončíme. Pohľadáme ho, rozdeľme sa. Scotty, Amy, poďte so mnou. Neboj sa, Ziggy, nájdeme ho. Jasné, pri skrývačke ho vždy hneď objavíme. Naozaj je v skrývačke taký hrozný? Fakt, je úplne nemožný. Podľa mňa je celkom dobrý. Aká škoda, že Shackleton utiekol. Tú postavu hral naozaj skvele. No nič. Tak dobre sa skrýva, že musíme namiesto neho nájsť niekoho iného. Ja. Budem to hrať ja. No len ak ma Lionel zasa nevydesí. Ale Shackleton, vo filme je to len akože. Lionel to iba hral. Hej, veď viem. Teda, ale... To je nám jasné. Takže, chceš byť hrdinom? Fajn. Zase odtiaľ, ako si otvoril dvere. Strašidelný film, záber 4A, klapka. Vďaka, Scotty. Akcia! Teraz tu žijem ja. Deti, utekajte! Ten hrozný netvor sa chcel na nich už rozbehnúť. No vtedy začuli zvláštny zvuk. Blížil sa k ním gigantický robot ovládaný maskovaným tučňakom. Odíď strašiť niekoho iného, bradáč. Moju rodinu nechaj na pokoji. Takýto robotický netvor je príliš aj na mňa. A vďaka hrdinskému maskovanému tučniakovi
A jeho gigantickému robotovi sa desivý netvor už nikdy nevráti. Úžasný film. Shackleton bol si naozaj statočný. A Lionel bol si skutočne desivý. Vážne? Všetci si zaslúžia pochvalu. To veru áno. Bol to taký des, že sa stále trasie. Ale zoo sa o chvíľu otvorí, takže rozchod. To nebolo naozaj pán Timmers, iba akože. Slovenské znenie vyrobila RTVS 2024.